Čaute ľudia, moje meno je Matúš a ja vás vítam u nového videa. Tentoraz tu mám môjho najlepšieho a najúžasnejšieho kamaráta Petra, ktorý je momentálne so mnou aj spolubývajúci. Ahojte! Musím povedať, že to zvládam úplne perfektne s ním, je hrozne zlatúčky, chodí skoro spávať, perie, upratuje, umýva riady a pomáha mi so všetkým, s čím môže. Ja fakt musím akože povedať, že ten Peter je naozaj úžasný. A ja ako Peter musím povedať, že Matúš, bez Matúša by to bývanie nebolo ono, pretože iba on tu dodáva tú domácu atmosféru, tú mamičku proste, viete? V skutku áno. Proste naučil ma, ako sa prať, ako umývať riad, ako variť. Proste za všetky skúsenosti, ktoré mám teraz nadobudnutie, vďačím len jemu. Spolubývajúci si super. A my vás vítame v tomto videu, než také ako pravda odvaha. Taký pokus novej série, na začiatie nejakej novej spoločnej série, ktorú by sme mohli točiť pravidelne. Ako taký spolubývajúci. By sme mali takúto sériu a vychádzalo by to, že jeden čas by bola na mojom kanáli a ďalší čas by bola na Petrom. Potom na mojom, na Petrom a takto by sme si to tak cirkulovalo. Ako monzúny v Thajsku. OK, idem zavrieť dvere od kúpelky, lebo perie práčka. Môžeme sa už pustiť rovno na plnenie, nie? Ja som dával status na Facebook a vy ste mi tam napísali požehnanie okolo 200 komentárov. A prekvapivo, veľa z nich boli použiteľné. Áno, áno. Za to vás ceníme. A máme vás radi. To zase neprajeme. OK. Začneme tak zľahka? OK. Pozri sa, sednite si před sebe a koukejte si do očí, kdo si vydrží díl nesmát. Takže 3, 2, 1, teraz. Píše ti Hanička, že ťa miluje. Áno? A čo by to ešte mu nenapísala, že? Ne, to máš ďalšie. Do prvých druhého rozplače. Ne, napísala. OK, ja som sa už zasmial. Vyhral som! Do prdele. To bol fotbal? OK, aj Toto bol taký double, kámo. Nie, ale by si nemysleli, že ja niečo mám s Haničkou. Ja s Haničkou naozaj nič nemám ani neplánujem mať. Presne tak. My sme len kamaráti proste. High friend zone. OK. To všetko vysvetľuje. Next! Máme tu otázku. Vy ste sa ešte neznali, tak kto sa predstavili ako první? Nie, náš vzťah sa vyvíjal tak postupne a neviem, či sa niekto s niekým zoznamoval. My sme sa zo začiatku nenávideli. Ja som ťa vždycky miloval. Tajmu. Ja som ťa zo začiatku nenávidel tajmu. Dokonca mne sa občas snívali sny. Ako vtedy, keď sme začali sedieť pri sebe, tak on mi kurňa liezol na nervy. A mne sa snívali sny, ak ho mlátim a ako mi to robí dobre. Mne sa stále snívajú také sny, že proste som a zase berem nožík. Znova sen. Bodám niekoho. No, znova sen, pokojný Luna Park. Všade mŕtvoly. Krv. Luna Park. Lopata a riem jam. OK, dobre, to by stačilo, hej? To má z počítačových hier. Hej, so Super Mario Bros. Áno, Super Mario zabíja ľudí. Zabíja Nintendo. Kamo, som hladný. A nebude to si môcť natáčať, dokiaľ ma nenakrvíš. OK, ja ti tam taký, mám tu vtačí zob. Vtačí zob je to ideálne. Áno, kámo. Sieš rádlo? Ja teraz, to sú kšupky, ja teraz žijem stravu, kámo. Dneska som bol dvakrát v posilke. Ty koľko to úplne vidno. Ja viem, ja som navratý jak svin. Čo to je? Mixi. Vtačí zob. Continue. Môžeme to dať tomu. Expo. Jak dlouho stráví Matúš úpravou vlasu? Matúš ráno stane a ide do školy. Matúš neupravuje vlasy totižto. Matúš vždycky, keď je prítomnosti nejakej baby Tak využije. a potrebuje nejaký fyzický kontakt, alebo ja neviem, ako si to mám vysvetliť, tak tam bude zapletieš mi copík a taká boha, tak fajn. Tak on si na ňu tak sádne a iba Šahaj mi na vlasy. Skúste vyhúkať pesničku počas kloktania. moju obľúbenú Malé koníky ľúbi Boh. Ja som sa skoro utopil. Hej, už si jak Vláďa. Nespievaj to, húkaj to. Stay best friend forever.
Jo, dík, že tu spím. Teraz vyzerám celý pochčaný a to mám ísť. Nič nemáš v pláne. Tulín zasranej. Teraz tam dáš tag live. OK. Píri. OK, ďakujem. A dáš ho tam až potom, ako poviem, teraz tam dáš tag live. To bude vtipné. Blame me, blame me, blame me, blame me. You niggas know my pyroclastic flow. You niggas know my pyroclastic flow. Čo najšelanejšie si pre mňa spravil? A zase ja pre teba. Teba. OK, ja som raz precestoval polku Slovenska len kvôli tomu, že Peter mi volal, že nemá nič, ani mobil nemá, ani peňaženku. Ja som ti volal, že nemám mobil. Jo, z telefónnej budky. A jediné číslo, ktoré vedel som bol ja. Tak ja som nasadil na auto a išiel som do neho až do Košic, kam. Pretože zase bol na nejakej party, ožral sa a zobudil sa v Košiciach. Ako ja, mne sa stalo niečo podobné. Matúš mi písal telegraf, že... Fax si prišiel. Áno, presne tak to bol fax, že ahoj Peter, stop. Nachádzam sa v južnej Kambodži, stop. Uniesli ma tu domorodci, stop. Príď ma zachrániť, stop. Plus, stop. Smutný smalík, stop. A ja som zobral na vrtuľník. No, sa to naozaj stalo. Letel som, môj vrtuľník došiel mu benzín, tak som počas letu preskočil na Boeing 747, držal som sa krídla, doleteli sme do Kambodže, tam som pristal, zabil som všetkých domorodcov, potom som ochránil Matúša. A ušli sme naspäť domov na Levoch. Áno. Myslím, že som bol trošku šialenejší. Raz. A nie, ja klamal som. Neklamal si. Klamal som, my Okay, sme na klamal. nosorožcoch. Presne. A čo toto? Nebijete sa medzi sebou? Nie. Hej, čo robíš, to mohlo byť vtipné. OK. Ja čítam otázku. Ja bijem. Ale šlo by to ukončiť pacandou. Zahrajte si hru, zoberte lyžičky, dajte si do papule a buchajte sa nimi po hlave. Také, ja mám lepší nápad. To sa dá tiež použiť. Akože ty budeš mať toto, ja budem mať zasranú lyžičku. Bigger is better. Peter si niečo kompenzuje. Ako to máme byť? Počkaj. John Cena! Ja, to bolelo, to už bolelo, počkaj, to bolelo, ja. Ty si mi nebudol spánky. Prepáč, to bol nechtiac. Hej, vysím všetky tie kšúbky. Do prdele! Á, pán si ich trafil do misky, takže môžeme ďalej jesť. To si nespravili, jak to bude. To je jahoda. Už jedna jahoda, kamo. OK, to by bolo všetko z tohto videa. Ak by ste chceli ďalšie video, ale už na Petrovom kanáli, tak pochopiteľne toto video dajte tomu správny ten feedback a lajkujte! Nebudeme! Šeklebek. My s Petrom sme si založili Rodinu. Ne, kurňa. Vlastne áno, máme už domácnosť, takže to je že taká malá rodinka. Dobre, ale máme proste vlogovací kanál, ktorý, tu máte určite anotáciu. Podľa mňa by si to mohol nahrať na vlogovací kanál. Čo ty na to? Peter teraz natáča náš denný vlog. A týmto by sme vám chceli povedať, že vlastne každý náš deň, ako prežívame, tak natáčame na denné vlogy. Ja by som to nenazval prežívaním, skôr takým živorením. Ale máme proste super život a my vám ukážeme, aký super život máme, tak môžete sa nás pozerať, určite budeme radi, keď tam dáte odber. A už teraz to má super proste sledovanosť, pretože ono... A že sledovanosť mám, je vedlejší. Je to tam 20 dní a už to máš 30 000 odberateľov, čože pecka jak sviňa. Dobre, a to by bol asi koniec tohto videa, dúfam, že sa vám páčil a rozlúč sa, kamo. Ja už musím ísť, pretože už mi píše, mám jednu schôdzku. OK, ja idem robiť večeru, vysávať, utierať a... Už môžem odísť? Už Čau. vypadni, Peter, vypadni, už je to len moje. Shake that ass for me. Oh yeah. A toto je môj gauč, Dave San. To bolo moje prvé video z gauču.